Dobrý deň, volám sa Martin Torda a rád by som vám odprezentoval touto formou jedinečnú ponuku investičného pozemku v meste Nitra v lokalite Klokočina. Nachádzame sa pred pozemkom, ktorý má veľkosť 2448 metrov štvorcových a v územnom pláne mesta Nitra je určený na výstavbu rodinných domov do druhého nadzemného podlažia. Pozemok sa nachádza kúsok od existujúcej výstavby rodinných domov. Je mierne svahovitý a má obdĺžnikový tvar. Jeho veľkosť je určená na výstavbu až 4 rodinných domov. Inžinierske siete sú v dosahu zhruba 200 metrov. Pre vydanie stavebného povolenia je potrebné vypracovať urbanistickú štúdiu dopravného napojenia a napojenia na technickú infraštruktúru. Pozemok sa nachádza na miernom kopci zhruba 10 minút autom od centra mesta. Prejde ním cez križovatku Hornočermanská, Golianová a Kmeťová sa dostaneme k nemu po asfaltovej prístupovej ceste.